Ježiš potom odtiaľ odišiel a pobral sa pešo do Týrského a Sidonského kraja. Tu prišla za ním jedna žena z tých pohanských končín a prosila ho. Zmiluj sa nado mnou, pane, syn kráľa Dávida. Moja dcéra je posadnutá démonom a veľmi trpí. Ale on si ju vôbec nevšímal. Jeho učeníci na ňo naliehali. Zbav sa jej, lebo nás unavuje svojim krikom. Tu sa Ježiš obrátil k žene a povedal jej: Mojím poslaním je pomáhať Židom a nie pohanom. Ale prišla až k nemu, klaňala sa mu a prosila: Pane, pomôž mi. Nie je správne brať chlieb deťom a hádzať ho psom. Vyhováral sa. Ale žena namietla: Máš pravdu, ale šteniatám spadnú omrvinky zo stolov svojich pánov. Žena, máš veľkú vieru, povedal jej Ježiš. Nech sa stane, ako si želáš. V tej chvíli sa jej dcéra uzdravila. Mama. Potom sa Ježiš vrátil do Galilei a vystúpil na vrch nad jazerom. Tu sa okolo neho zhromaždili veľké zástupy a priviedli so sebou chorých, zmrzačených, slepých, nemých a všeliako inak postihnutých. Kládli ich pred neho a on ich uzdravoval. Aké to boli zázraky. Tí, čo dosiaľ nemohli vyriecť ani slovko, hovorili. Chromí chodili. Mrzáci sa narovnali a slepí videli. Uchvátené zástupy žasli a nadšene oslavovali Boha. Tu si Ježiš zavolal učeníkov a povedali: Je mi ľúto týchto ľudí. Veď sú už 3 dni so mnou a nemajú čo jesť. Nerád by som ich pustil hladných. Veď by ani nedošli domov. Učeníci mu odpovedali: Kde by sme v tejto pustatine vzali chlieb pre toľkých ľudí? Čo tu máte na jedenie? 7 chlebov a niekoľko rýb, odpovedali. Na to Ježiš rozkázal ľuďom, aby si posadali na zem. Potom vzal tých 7 chlebov a ryby, poďakoval sa za ne Bohu, lámal chlieb, dával učeníkom a tí ho rozdávali zástupom. Nasvietilo sa tam 4000 mužov, nerátajúc ženy a deti. A ešte nazbierali 7 košov s výškou. Potom sa s nimi rozlúčil, nastúpil do člna a preplavil sa do magadanského kraja. Teraz prišli za Ježišom farizeji a saduceji a domáhali sa nejakého znamenia z neba, aby im dokázal, že je naozaj Mesiáš. On im odpovedal: Keď vidíte večerné zore, vravievate, že ráno bude pekne. Keď sú zore ráno zapálené, vravievate, že príde búrka. Úkazy na nebi viete posúdiť, ale to, čo sa deje pred vašimi očami, vám nestačí. Tento prevrátený a neveriaci národ sa dožaduje zvláštnych znamení z neba, ale nedostane iné znamenie ako to, ktoré dostal Jonáš. A nechal ich tam a odišiel.
Znova sa plavili cez jazero a až na druhom brehu jeho učeníci zistili, že si zabudli vziať chlieb. Ježiš im povedal, dávajte si pozor na farizejský a saducejský kvas. Mysleli si, že im hovorí o skutočnom chlebe. Ježiš čítal ich myšlienky a preto im povedal, prečo sa trápite pre jedlo? To máte takú malú vieru. Ešte stále nechápete. Nespomínate si, že som nasýtil 5000 mužov 5 chlebmi a koľko košov ste ešte nazbierali? A nespomínate si ani na tých 4000, ktorých som nasýtil 7 chlebmi a ešte sa nazbieralo toľko zvyškov. Nechápete, že mi nešlo o naozajstný chlieb, keď som vás varoval pred kvasom farizejov a saducejov? Až vtedy pochopili, že kvasom myslel nesprávne učenie židovských vodcov. Keď sa potom Ježiš priblížil k Cézarej Filipovej, spýtal sa svojich učeníkov. Za koho ma ľudia pokladajú? Niektorí za Jána Krstiteľa, druhý za Eliáša, iný zase za Jeremiáša alebo iného z prorokov, odpovedali. A vy? Spýtal sa Ježiš. Ty si Kristus, syn živého Boha, zvolal Šimon Peter. Raduj sa, Šimon, syn Jonášov, povedal mu Ježiš. To nemáš zo seba. Tú pravdu ti zjavil môj Otec v nebesiach. Ty si Peter, to znamená skala. Na tejto skale vybudujem svoju cirkev a nejaká diabolská moc ju nezničí. Kdekoľvek sa bude zvestovať pravda, ktorú si vyznal o mne, otvoria sa ľuďom dvere do nebeského kráľovstva. Tým, čo ju odmietnú, oznámiš súd. A tých, čo ju príjmú, uistíš o Božej milosti. Čo sa rozhodne tu na zemi, bude platiť i v nebi. Svojim učeníkom potom prikázal, aby zatiaľ nikomu nehovorili, že on je očakávaný Mesiáš.